Dobre, akurát. Ideme na ten, hej? Daj sem. Do piči, na ten chce mal ísť! Čo je za synchronizácia? Ideme na ten. Nebudeš rečiť, to máme také. Na ten tu, hej? Ten. Vy nie, že by ste nafúkali, vy by ste sa po bielej čiare nevedeli prejsť, chlapci. Ale vieš čo, treba nechať, lebo budeme dokladať, lebo Aha, dobre. Toto? toto prvá porcia je malá, Max. Aha, toto tu. Kde ideš, čo máš? Toto musia byť dve, ne? Koľko nás? 2, 3 máme. Z toho tu nám musíme mať 3 ešte. Takže jedna tak. a polku z tej. Aha, nie polku, to je tak tu. Áno, tak, ne? Alebo nie? Tak. Toto tu verme. Tu tak musíš stagovať, stavial. To je taká rozváta. Kde ideš? Kde Tu na, ku mne. To slané, to je ty kúš. Ajže. To slanina je slané. A teraz toto ide tu. Dobre, chlapci. Ten perfekt. Dol nám. Chudák, jak sa naučili sme sa to. Aby to bolo lepšie pripečené. Ktoré nespravil bíle?